Na kolesovej technike akciovej spoločnosti Slovalko pribudol v uplynulých týždňoch nový bezpečnostný prvok. V rámci organizačnej zložky Interná logistika bola kolesová technika vybavená modrými bezpečnostnými svetlami. Cieľom tejto montáže je znížiť pravdepodobnosť stretu kolesovej techniky alebo kolesovej techniky versus chodci. Zatiaľ je to len veľmi, veľmi čerstvá nová aktivita, takže zbierame skúsenosti a vyhodnocujeme prípadné pripomienky, ale môžem povedať, že v takej prvej fáze dá sa povedať, že ohlasy operátorov sú v drvivej väčšine pozitívne, takže mám pocit, že Slovalko sa opäť kúsok posúva vpred v oblasti bezpečnosti práce. No ide o toto modré svetlo, ktoré nám dosť pomáha hlavne pri cúvaní, že vychádzame spoza tých bločkov a tie stohy sú dosť vysoké, že sme doteraz len počuli a teraz je už aspoň svetlo, že skôr ho vidím. Takže je to ďalší krok k nejakej takej vyššej bezpečnosti v tejto oblasti? No určite je to lepšie, lebo vtretí som len počul zvuk a nevedel som, kde sa nachádza ten vozík a teraz ho vidím. Akciová spoločnosť Slovalko patrí medzi lídrov v oblasti bezpečnosti nielen na Slovensku, ale aj v celej Európe. Ďalší významný bezpečnostný prvok túto jej pozíciu opäť len počiarkuje.